Tak poďme sa pozrieť, čo nám ten nezbedník na tento týždeň nakúpil. Za 32 €. Máme tu kuracie stehná bez kosti a kože. Výborne. Múku, kilo múky. Bylinky, zbožňujem bylinky všetkých druhov. Pažitka, vňaťka, proste klasika, čo sa dá bežne kúpiť. Takýto krásny šalát namixovaný z rôznych druhov. Super. Kyslá kapusta, tradičná ingrediencia, paradajky, klasika a tu máme nejaký sír, výborne, nejaký tvrdý. A tuto máme zase ďalší sír, to bude asi nejaký šalát. Batat, sladký zemiak, maslo, každopádne masla nie je nikdy dosť. Opäť bylinky, kyslá smotana, rukola a takýto sačok rôznorodej zeleniny. Je tu ešte cibulka, pretlak. Tak, toto si tu presýpeme. Pozerám, že sú tu aj huby, šampiňóny, cesnak, cibula. Výborne. Tak čo urobíme? Prvý recept. Bude to samozrejme niečo z mesa. Máme tu dosť mesa, čiže bude to kura na poľovnícky spôsob. Ideme na to. Meso odbalíme. Opláchneme. Na spodok dáme papierovú servitku. Meso necháme osušiť. Vrch ešte pritlačíme takto. No a na dnešný recept odoberieme približne 200 gramov. Tak toto má 220, ale po očistení bude to mať akurát. Zvyšné mäso dáme do chladničky a môžeme sa pustiť do varenia. Tak potrebujeme cesnak, cibulu, očistíme, 2 stručiky cesnaku, alebo 3, radšej dáme 3. Zoberieme panvicu, zohrejeme a pripravíme si aj kastrolík na rýžu. Rovno zapneme rúru na 200 stupňov. Cibulu nasekáme na drobno. A takisto aj cesnak nasekáme na drobno. Na panvicu dám olej. Zvýšim teplotu a prihodím nasekanú cibulu spolu s cesnakom. Teraz očistím mäso. Takže z neho vyrežem všetky takéto nejedlé časti. Sú to šlachy v podstate. Nakrájam na menšie kúsky. Cibulku s cesnakom premiešam. Pridám ešte olej. Kým sa restuje, umyjem huby, šampiňóny. Takže použijem 2 kusy. Osuším a nakrájam, prihodím na panvicu pripravené mäso. Premiešam. Šampiňóny nakrájame na kúsky a dáme rovno na panvicu. Teraz všetko pekne osolím, okorením, premiešam, no a nechám restovať. Začneme s prípravou ríže. Kastrolík zohrejem, odvažím si 70 g basmati ríže, do kastrolíka dám olej a prisypem rížu. Osolím. Premiešam. Dám variť vodu. Rýžu v krátkosti orestujem. No a potom zalejem vriacou vodou centimeter nad povrch. Teraz tam pridáme koreniny. Začneme s bobkovým listom. Jeden takýto veľký list bude určite stačiť. Trochu rasce. A použijem aj majoránku. Pridám paradajkový pretlak. Je super, že dostať aj takéto mikromalé pretlaky na jedno použitie. Vodu máme prevarenú, zalejeme rýžu. Premiešam. Zakriem pokrievkou a šup do rúry. Rýžu budeme dusiť v rúre približne 12 minút. Mäsko si pekne s pretlakom premiešame. Potrebujem, aby ten pretlak bol naozaj orestovaný, až vtedy bude mať výbornú chuť. Začína to pekne voniať. O chvíľu to podlejem bielým vínom. Ja tu mám biele vínko od Pála Kráľa, asi tak pol deci. Chvíľu povarím, kým sa z vína odparí alkohol. Je to cítiť na vôni. No a víno nám samozrejme dá lepšiu chuť, lepšiu vôňu v našom jedle. Ten alkohol z vína sa odparil, pridám horúcu vodu alebo vývar. Zmierním
teplotu opäť zamiešam, ochutnám omáčku. Tak je treba dosolím, dokorením a pokojne môžete použiť aj čili. Tak ako vidíš, že omáčka začína hustnúť, opäť pridám vodu. Zakriem pokrievkou a nechám na minimálnej teplote dovariť, kým sa rýža takisto dovarí. Poďme sa pozrieť na rýžu, čo skoro by mala byť hotová. Je dobré ju premiešať ešte pred dokončením. Tak vyzerá to, že za minútku bude hotová a pripravím ešte rýchly rukolový šalát. Rukolu oplachnem, takúto hrst a dám na papierovú útierku odkvapkať. Takýmto spôsobom ľahko osušíme. Ochutím štipkou soli, korenia, pár kvapiek oleja, pár kvapiek vinného octu. Prihodím aj zo pár sherry paradajok, ktoré si samozrejme umiem a nakrájam. Prihodím k rukole. Rýžu máme dovarenú, pre istotu ochutnám. Je horúca, tak opatrne. Rýža je výborná, môžem začať servírovať. Najskôr naberiem rýžu. Teraz výborné kúracie mäsko na poľovnícky spôsob. Dozdobíme niečím pekným zeleným. Ja tu mám vňaťku, rukami takto na hrubo natrhám. A šalatík si dáme zvlášť do misky. Zľahka ho ešte rukou premiešam. No a dnešný fantastický recept máme hotový. Prajem vám dobrú chuť.